sme Jánoška Ensemble, my sme vlastne traja bratia. Ja som Ondrej, František, Roman a Julius na kontrabase, ktorý sa musel doslova priženiť do našej rodiny, aby s nami mohol hrať. Na klasickej hudbe nás fascinujú asi všetky obdobia a hlavne skladatelia, ktorí ich období, keď tvorili, predbehli dobu. Asi by som si iný nástroj nevybral, ale asi by som si vybral inú rolu. A strašne ma fascinuje dirigovanie. Milujem klavír, ale od malička som chcel byť violončelistom. Aj som hral ako malý na violončelo, ale predsa som sa rozhodol pre Klavier. Wenn ich ein anderes Instrument wählen könnte, dann wäre das sehr wahrscheinlich die Piccoloflöte. Nicht wegen dem Klang, sondern einfach wegen der Größe, damit ich nicht immer so viel zum Tragen habe. Eine Piccoloflöte würde ich mir hier einstecken und wäre sehr, sehr glücklich. Asi naše prvé azijské turné, to bolo v roku 2015. Si pamätám, že všetci tí fanúšikovia z Ázie prišli aj na náš koncert. Do Bratislavy. Tak sme boli milo prekvapení a fakt to bol krásny pocit. A pre nás aj taká pozitívna vec, že naša hudba aj hory prenáša. Ja by som sa o nič nepýtal, ja by som ho len posadil za klavír a celý deň by som ho počúval. To je Franz Liszt. Ja si pamätám, že všetky také pre mňa veľmi dôležité skladby, aj moju prvú symfóniu som zložil cez jarné obdobie. Bevor jedem Jánoschka-Ensemble-Konzert, kurz bevor wir auf die Bühne gehen, kommen wir zusammen und bilden einen Kreis zusammen, haben unsere Hände alle in der Mitte und machen dann Jánoschka-Style und das gibt sehr, sehr gute Energien. Die Energien werden frei und wir versuchen natürlich auch unsere Musik so frei wie möglich, wie es nur geht, zu gestalten und dass diese Menschen im Publikum auch diesen Live, diesen freien Effekt einfach spüren und mitbekommen. Ja som blázon do ponožiek. Všade, kam idem, tak musím nakupovať ponožky, rôzne farby a musím to ladiť či už s tričkom. Teraz napríklad mám žlté ponožky, tak musím mať žlté tričko a toto je... tak to som ja. A čo sa týka Jánoška Ensemble, tak my máme takú už značku, ktorú naši fanúšikovia si všimli už v posledných viac ako 11-12 rokov, že na pódiu máme ligotavé topánky. Máme radi tráviť čas s rodinou v prírode. Každý má svoje hobby, napríklad Ondrej je rybár. František... Ochutnávač. Áno, on má rád gastronómiu. Julius taktiež sa venuje veľa nádherným veciam. Ja milujem módu, takže veľa nakupujem, chodím do obchodov. Ale najviac asi si užívame, keďže sme veľa preč, hráme tých 120 koncertov za rok, tak keď prídeme domov, tak tá rodina je asi najvzácnejšia.